Posledné týždňa a mesiace sa hovorí o nedostatku peňazí na diaľnice a nutnosti odbrzdiť dlhovú brzdu. Národná diaľničná spoločnosť pritom vyhadzuje milióny, hoci by nemusela. Kupuje pozemky súvisiace s budovaním obchvatu Bratislavy, ktoré sú zbytočne predražené a kupuje ich oveľa viac, ako by mala. Kupovať mohla lacnejšie a neurobila to. Kupuje navyše pozemky vo veľkých až obrovských rozlohách. Konkrétny prípad, 74 tisíc metrov štvorcových mala Národná diaľničná spoločnosť ako kompenzačné opatrenie vyvlastnených a pred finálnym rozhodnutím ministerstva dopravy a výstavby vlastný návrh na vyvlastnenie vzala späť. A čo urobila? Kúpila následne na inom mieste pozemky 5-krát drahšie a zaplatila 5 miliónov eur namiesto 187 tisíc. Takto sa podľa mňa záujmy štátu nebrania a preto žiadame personálnu zmenu a odvolanie riaditeľa Národnej diaľničnej spoločnosti, ktorý je za toto zodpovedný. Toto navyše nie je jediný problém s kompenzačnými opatreniami okolo obchvatu Bratislavy. O výkupoch pozemkov pre diaľnicu a rýchlostnú cestu v okolí Bratislavy sa toho povedalo už veľa. Zdá sa ale, že nie všetko. Nová príležitosť na kšeft sa vytvorila v súvislosti s návrhom na zmenu náhradných ploch pre vzácne druhy, chránené druhy vtáctva, ktorých podmienky pre život majú byť diaľnicou ohrozené. Zaujímavý bol dôvod projektu ochrany prírody, a to problém s výkupom a vyvlastnením pozemkov. V novom projekte bola vytipovaná dvakrát väčšia rozloha, z čoho viac ako celá jedna tretina patrila jednej súkromnej spoločnosti. Orliak morský alebo haja tmavá, pre ktorých sa opatrenia robia, im je jedno, na koho pozemkoch hniezdia či lovia potravu. Je ale správne nájsť náhradný domov, keď im ho diaľnica vezme. Nie je však správne, ak sa zorganizuje skupina a ciele ochrany prírody zneužije pre svoj prospech. A Národná diaľničná spoločnosť vyplatí za ornú pôdu v Rusovciach viac ako 20 eur za meter štvorcový, za cenu, ktorá bola v znaleckom posudku zjavne účelovo nadsadená. Prvá časť obchodu za viac ako 5 miliónov eur sa už uskutočnila. A ďalšie pozemky o výmere 21 hektárov, patriace tej istej súkromnej spoločnosti, sú predpripravené na výhodný obchod. Všetko do seba zapadne, ak zistíte, že dotknuté osoby sú prepojené s vládnou stranou Most Hit, ktorá má na starosti dva kľúčové rezorty. V tomto prípade dopravu a životné prostredie. Na základe našich zistení pripravujeme trestné oznámenie za podozrenia z trestného činu podvodu, ako aj trestného činu porušovania povinností pri správe cudzieho majetku. Mnohí z vás aj z nás sa tešíme, kedy už konečne bude obchvat Bratislavy dokončený. A táto vláda si zjavne myslí, že prejdú akékoľvek kšefty a machinácie v súvislosti s jeho výstavbou. Nenecháme to tak a budeme neustále na takéto veci upozorňovať a v prípade, že uznáme za vhodné, budeme podávať trestné oznámenia.